Dobrý deň, zdravím vás u mojeho prvého tutoriálu na jednu vec a tá vec je, jak si stiahnuť Bandicam. Tak vitajte, ideme na to. Otvoríme si náš internetový prehliadač. To je jedno, či Google Chrome alebo Mozilla. To si chcem spočkovať, jak sa to robí. Pauza, zaznam video, no nič. Dajte mi sekundu. Takže dáme cez Google Chrome. Mám trochu pomalý PC, tak sa tu... No, proste, tak sa to nedá. Bola skôr reklamy. Bohatci. To si dá. No nič. Tak, to si dá. No sakra. Dobre, ideme na to. Tak. Dáme si stránku. Bude v popisku videa. Bandicam. Dajte na stránku Bandicam. A dáte, ja neviem, si musím dať preložiť. Keď ste že nezdávam, toto je, myslím, že to je platená, tak si dáme si, keď ste že nezdávam, ale ja to už mám, takže to nebudem stiahovať. A teraz si, dáme si jazyk. Český napríklad. Lepšie pokiaľ natáčanie. No také funkcie, dobre. No a ja to mám v... No. Dobre, tak ideme teraz. Ja to mám v počítaču. Dobre, teda máme sa disku. Čo už? Ja tu mám týžených súborov. No. A ja to mám tu. Na to kliknete. Zadobie vody. Dáme áno. No, to si vypneme. Dáme si čeština. A tu dáte si next, súhlasím. Neviem, čo je ďalší. A ja to už mám, takže ja to inštalovať nebudú. No a to je pre tento tutoriál všetko. Dajte like, odbier, koment, poteší a u ďalšieho tutoriálu nazdar.